Nachádzame sa v sklade Coop Jednota, ktorý bol od začiatku plánovaný ako moderný. Postavený bol v roku 2008, takže už pri jeho plánovaní sme zvažovali, ako čo najefektívnejšie spolupracovať s našimi dodávateľmi a následne malopredajňami, do ktorých každý deň posielame palety s rôznym obsahom tovaru. Rozhodli sme sa pre hlasové riešenie, ktoré nám prinieslo mnoho výhod. V sklade, v ktorom som pôsobil predtým, v porovnaní s súčasným moderným vybavením, je viditeľná podstata úspora času. Súčasne pohľadom do budúcna očakávame skorú návratnosť investícií. Denne vyexpedujeme 400 až 420 objednávok. Pickery majú prístroj, ktorý presne naviguje, kde v akom množstve tovar odobrať, vďaka tomu, že majú voľné ruky a voľné oči. Je ich práca efektívna a rýchla. Registrujeme podstatné zníženie chybovosti u zamestnancov, čo nám tiež prispieva k plynulému chodu skladových operácií. Najlepšie bude, keď si to teraz prevedieme v praxi a vy budete vidieť, ako to celé naozaj funguje. Prosím. Balenie. Choď na polohu 4L031/1. 257, OK. 257. OK. OK. Vezmi karpón 1. OK. Choď na polohu Dušan 021/1. 383, OK. 383. OK. OK. Vezmi karpóny 3. Opakuj. Vezmi karpóny 3. OK. Choď na polohu Emil 007/1. Vezmi karpóny 5. OK. OK. Choď na polohu Evan 030/4. Pomoc. Pomoc. Čakaj na pomoc. Tri, 1, 9. OK. OK. Všetky položky boli vyskladnené. OK. OK. Choď na polohu výdaj 6-0. Ako ste mali teraz možnosť vidieť, toto riešenie ma presne navigovalo, kam mám ísť, aké množstvo tovaru odkiaľ zobrať. Na ovládanie je to jednoduché. Potvrdzujem vykonanú úlohu slovom OK. Pokiaľ som nezachytila celú príkaz, požiadam o zopakovanie opakuj. Takým spôsobom sa nepomýlim a naskladám na paletu tovar, aký si objednali. Po kompletnom vybavení objednávky odveziem paletu k baliaciemu stroju a dodacím listom a môžem pracovať ďalej. V spoločnosti Kody Slovensko pracujem už 9 rokov a vždy ma teší, keď je zákazník s našim riešením spokojný. Sme tu, aby sme vám uľahčili prácu. Preto som rád, že sa spoločnosť Coop ILC rozhodla v tomto sklade pre riešenie vychystávania pomocou hlasovej technológie. Slová voľné oči, voľné ruky hovoria o činoch. Riešenie je vhodné najmä pri kompletizácii vyskladňovaných zásilok, po veľkoskladoch a distribučných centrách. Prví sa už o tom presvedčili a čoskoro k nim pribudnú ďalšie.